Pod majestátnym Trenčianskym hradom sa stretli priaznivci robotiky. Medzinárodná súťaž na prehliadka robotov Trenčiansky robotický deň sa 13. júna konala už po 18. krát. Pod patronátom Strednej odbornej školy technickej v Trenčíne v tento deň prebiehala súťaž robotov pre žiakov základných škôl a študentov stredných škôl. V priestoroch výstaviska Expo Center sa stretli zástupcovia vysokých škôl zo Slovenska a Česka, aby prezentovali možnosti štúdia v oblasti informačných technológií a robotiky. Zástupcovia priemyslu prezentovali možnosti uplatniť súčasný koníček v budúcom profesionálnom odbornom pracovnom uplatnení. Zázemí to vrelo aktívnymi prípravami, aby následne pred jednotlivými súťažnými tratiami už aby vládlo pravé adrenalinové napätie. Postupne v jednotlivých kategóriách si vzájomné sily a schopnosti meralo 91 robotov, 60 tímov, ktoré utvorilo celkom 111 súťažiacich z 28 škôl, z toho 3 zahraničných, z Nemecka, Česka a Maďarska. Stredná odborná škola Polytechnická, ulica SNP 2 Zlaté Moravce, mala v kategórii Follower Easy nad 16 rokov 2 želieska v ohni z celkového počtu 14 súťažiacich robotov. Pravidlá súťaže stanovujú, že každý robot môže trať absolvovať 3-krát a hodnotí sa najlepší čas. Všetci súťažiaci nedočkavo čakali na verdikt poroty, aby v momente vyhlásenia výsledkov sa na tvárach úspešných objavil úsmev. Tretie miesto získala Stredná odborná škola Polytechnická Zlaté Moravce, Andrej Mráz, Daniel Mráz a Šimon Ivanovič. Toto si vychutnala prvá dvojica z našej školy, keď predseda poroty pozval na pódium tím s 3. najlepším časom. Hneď na to vyšiel na pódium aj druhý tím z našej školy, aby si prevzal ocenenie za 2. miesto. Martin Švec, Samuel Bednár, Filip Adamec, Stredná odborná škola Polytechnická Zlaté Moravce. Ak by ste hľadali inšpiráciu, ako tráviť krásne letné dni, Fakulta výrobných technológií Košickej univerzity ponúka kurz tai chi v duchu 21. storočia. Reprezentantom našej školy želáme veľa úspešných štartov s úžasnými robotickými vozítkami na ďalších súťažiach.